ty to mi môžeš podrviť? Ježiši, to máš aké ruky. Chlebiček si opekala? Alebo si dala do hriankovača? Do hriankovača. Mm. Ako je tam niečo, čo by som mohla ja hodnotiť? Tie vlasy, to sú kukuričné? To sú moje staré mihalnice. Kúkaš na tak? Nie. Na svätý obrazok, ty vole. To je ako betón úplne. Nech si hovoria, čo chcú, mne to chutilo. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.